V tomto videu si ukážeme, ako správne zabaliť vaše zariadenie do servisu. Pri servise nepotrebujeme žiadne ďalšie príslušenstvo, iba samostatný foťák alebo objektív, ktorý ideme servisovať. To znamená, že ak posielate fotoaparát, tak vyberiete pamäťovú kartu, baterku, objektív a čokoľvek iné, čo je aktuálne na fotoaparáte. Pri objektívoch zasa odstránime slnečnú clonu, nejaké filtre a neposielame ich v obaloch. Najlepším možným spôsobom je použiť bublinkovú fóliu. Fotoaparát do nej jednoducho zabalíme a je tak chránený z každej strany. Krabicu si pripravíme tak, že na spodok dáme poskrčaný papier alebo bublinkovú fóliu. Do takto pripravenej krabice teraz vložíme náš zabalený fotoaparát a zvyšok vyplníme tak, aby sa nám počas prepravy nič v krabici nehýbalo. Takto pripravený balíček zanesieme na výdajné miesto. Hneď ako sa dostane váš balíček k nám, všetko skontrolujeme a pošleme vám e-mail, aby ste vedeli, že všetko v poriadku dorazilo. Následne už len čakáte, kým vám na e-mail pošleme cenovú ponuku na odsúhlasenie.